Tak na tenhle jsme se starom opustěném hoteli. Názvu vám nepovím, lebo jsou tu ještě nějaké zachovalejší věci. A toto je kuchyně, jak vidíte. No je tu ještě dost veľa věcí. Toto jsem naozaj nečakal. Kto vie, čo bude hore na vrchných poschodiach. A toto bude asi potom jedáren, takáto malá. Aha, pozerajte, kožušina z diviaka. Detská stolička. Taniere dokonca. Takže to nebude totálna ruina, ako by sa zdalo. Ďalšia kožušina. No je to horský hotel. Toľko vám môžem povedať. A tu bol nejaký bar pravdepodobne. Hej. Zostali akurát len prázdne fľašky. Reklama na nemecké pivo. Tu je čo? Aha, nejaká kancelária. Reklamné predmety. Kaiser. Aha. Tu je aj nápis, že jedáleň. Názov vám nemôžem ukázať. Toto bola potom asi recepcia. Hej. Tu som bol teraz vo vnútri. Toto bola recepcia. A toto bola nejaká taká prijímacia sála. Ako by som to povedal. Hej. Tu sa išlo do izie hore. Je to tam napísané. Tu sú možno pre personál. Áno. Ježišmarie, to je ešte dosť dobre zariadené. Pozerajte. Mobilná posteľ. Dobre to je. Toto zadovolá. Takáto malá kuchynka. Nie je to zdevastované. Nie je to zdevastované. Toto čo bolo? Malý kumbálik. A to na to pokračuje ďalej. Lidská. Tuto bola tiež takáto izba jedna. Toto čo? Asi sa tu sušilo nejaké prádlo posteľné. Toto je asi zatvorené. Hej, to je. Dobre, takže idem na to prvé poschodie mrknúť. Tiež takáto jedna väčšia spoločenská miestnosť na prvom poschodí. Čudné izby. Nie? A tu je zrkadlo. Do jednej izby asi pôjdem. Sem. Dúfam, že tu nikto nebude.
ještě nos. V poriadku. Tu by sa dalo prespať. V prípade núdze určite. A tieto staré retro kresla. To je paráda. To je čo toto pre Boha? To na to už nie je označené nejako. Ježišmaria. Aha. To na to je už plesnivé poriadne. To sú hríby. Detskej postielky. A pozerajte, aké to je zelené. Parkety. To je brutálne toto. Naozaj. Brutálne. Tieto retro kreslá sú naozaj parádne. Jedna plesnivá izba. Tu som bol? Nebol som. A tu je tiež izba. Dosť veľká. Tiež takýto malý televízor. No kamaráde. Kamaráde. Takže toto na okolí máme viacej tých miest, ale už dneska nestíháme nič. Sem sa určite, ale určite budúci rok niekedy vrátime. Keď už bude lepšie počasie a niekde tu na takomto podobnom mieste prespíme. Toto, dobre. Aha, pozerajte aj na tie schody. Na to bude ešte horšie asi. Naš fotky nájdete z tohto miesta pod linkom, ktorý som umiestnil do popisku tohto videa. Aha, toto sú už takéto podkrovné izby. Tak to vypadá naozaj. Toto čo toto bolo pre Boha. Takto predelené som ešte nevidel. Izba. Tieto sú ešte lepšie ako na prvom poschodí, čo boli izby. Čo poviete? Zabezpečovacie zariadenie asi, alebo nejaké telekomunikačné zariadenie. Vietka, 205 izba, taká istá, taká istá. Taká istá. Sprchávreň. Nič moc. Tuto bola takáto spoločenská. Jedna väčšia miestnosť, izba, tu bola tiež asi izba, hej, 207, 1, 2, 3 postielová izba.
postele. Tento je už asi povolá. Tak čo? Aha, to je ďalkový volá, než taký ten netypický. Grundig. Dubové plagáty tam zostali. Alebo to sú obrazy. To je čo? Aha. Som si myslel, že nejaká sauna, ale to je dosť netypické, by to bolo. Obrazy. Niekto si to spravil v sklade. Vlastne nie je niekto, ale hotel tu má v sklade. Tapety sa odliepajú. Pozerajte, aká pleseň. Jedno, dva, tri, štvor, postelová izba. No to už asi východ. To je nejaká údržbárska dielňa v pivničných priestoroch. Dokonca sauna. Tak som nehovoril zle vo videu, že by tu mohla byť sauna. Toto nejaká klubovňa, že vraj. Pingpongový stôl. Stolný futbal.